Vodka, čárka, vodka, vodka. No. Generálka Majo Mila. Oh, mamička, to si piano miláčik. Právě končí, Mano. Áno, za 15 minut som doma. Čau, čau. Nie, preboha nie, odhalený, dajte mi už dneska pokoj, už mám pokrk všetkého. Dnešná noc mi úplne stačila. Chcem už len bažanta ze zásmašku a nohy v lavóre, počujete? Ale však pán major, čo si ste vy dneska taký vyšťavený? Tri prepady, 4 zhorené autá, 2 cigánske svadby, vykradnutý bankomat, lodej na úteku, stačilo, nie? Dali. Však aj hošie veci sa dejú. Kúknite sa. Ja som bol zasa u doktora. Čo ja mám si? No čo? Povedal mi, že mám asi tyfus. Čo to je, pán? Je to ozaj také nebezpečné? Tak to je naozaj nebezpečná choroba. Pri tejto prídete o rozum. A potom je. Áno? Pán major, odkiaľ vy to tak dobre viete? Ja už som doma. Ale nebojte sa. Je lepšie byť mať týfus, ako byť milionárom. Milionári umierajú všetci. Ale chorí na týfus len 30%. Pre Boha neomotných, aj vy ste boli u doktora. Na to už fakt nemám čas ani nervy. Ale pán major, objednali ste si predsa pizzu, či nie? Ja? Vlastne áno, ešte minulý týždeň. Nevadí, bažan tomu nejako sroví. A okrajam na naše skúsov, alebo na nás? Dovolte, to sa tak sprosto pýtate, jasné, že na to si nemyslíte, že by zjedol 12 kúskov. Pán major, ešte minútku. Kúknite sa. Včera som si kúpil záchodovú kefu. A čo je, dobrá? No, dobrá. Ani nie. Toaletný papier bol veľmi lepší. Tak toto vyzerá s tebou, keď nemáš ženu doma. Ja? Jakože nemám. A kdeže by bola? No a čo, ty nevieš, že bola včera zatknutá? Zatknutá? Čože? Ešte raz. Hovorím ti, že žena ti sedí vo väzení. Nerozumiem. Povedz mi to ešte raz. Tak. Kľúci chlapče, tvoja žena sedí v base, čo si už hluchý? Ale, čo by som bol hluchý? Však dobrú správu si vypočujem aj 100 krát. Ale však, chvála Bohu, aspoň nemusím ísť naočné. Naočné? No. Kvôli žene? Môžeš mi to vysvetliť, tomu absolútne nerozumiem. No áno, však odkedy som sa oženil, nevidím peniaze. Odhalený, mne sa zdá, že vy ani iné veci nevidíte. Prečo ste v dotazníku nevyplnili deň svojho narodenia? Čo ste hlupák alebo čo? No, nie pán major. Ale však, kúknite sa, že tu máte jasné napísané. Ja som sa, prosím pekne, narodil v noci. Zvýzli demi, Sofí, za ráno nechcete zobudiť pri svojej starej. Pane Bože, len to by si chýbalo. Radšej už ide. A toto si zeber. Kolegynka moja. Pán major? Môžem vás tu viedem, len láskavosť. Jasné. Zabere mi tebe kúpiť, kde tie zodová. Lebo... Usmrný je sám sebe. Jasné, pán major. No, ale pokladám, že potrebujete guličkovi. Pomôžte. A čo guličkovi? Vám je všetko oka. Ja potrebujem len podpazuky. Prepáčte, pán major. To som nevidela. Vlastne nevedela. Ja som vás ešte nevidel holú.
A verí, že jste kompletná od hlavy jak po pěti. No, však, ale vy byste mohli být kompletní, kdybyste si umývali zuby. Zuby? Tak, no. Dokrát jsem se o to pokoušel, ale za šlaka si nevím vzpomenout, ako si má strčit to mydlo do úst. Víte čo? Dajte radši pro ten dezodorant. Žandár, pomôžte mi. A mám po bažancovi zedáčna. Čo sa stalo? Čo sa drie? Čo nechtíte? Toto je už naozaj se mnú koniec. Spocená, mokrá, laknutá a ešte je to celá zbumpovaná. A vy si tu sedíte na zadku. Tak čo sa deje? Čo idete nahlásiť? Únos, vraždu alebo prepad? Keby len to, pán žandár, ešte horšie, skoro už aj znásilnenie. Násilnenie? A kde máte dceru? Dceru? Ja nemám dceru, ale mám jednu neter, ale tá už 2 roky sedí na Leopoldove. No moment, tomu nerozumiem. A tam len nechcete mi tvrdiť, že chceli znásilniť vás, to sa mi... To mi asi nesníva. Ani mne sa to len sníva. Tak pekne po poriadku, kedy ste sa narodili? Ja? Čo myslíte, že mne to akurát čúbrile na mysel? Tak, jasno povedzte, či na vás útočník za útočník. A tu nie je pes zakopaný. No. Však ani neviem, čo to mám vlastne za zbraň. Vycela som len to, že to držal obi dvoma rukami, a bolo to prevelice malé, no to skoro také nič. Tak by môžeme písať. Útočník držal v rukách niečo prevelice malé. A ktoré strany na vás zaútočí? Od pletku, od zadku, nedaj Bože, od spodku. Ježiš Maria, však o to ide. Čakám platiť od ze spodku, alebo od zadku. Ale on vám má strašné divné tahy. Takže útočník útočil z neprirodzenej polohy. Aký je váš aktuálny stav? Jaký? Infarktový. Ja sa nepýtam. Ja sa pýtam. Či ste vdova, rozvedená, panna, alebo jaká? Viete čo, napíšte tam, že stará panna. Stará môžem napísať. Ale v tomto prípade je panna u vás už není aktuálny stav. A to je práve to, čo ma skoro zabilo. Čo vás zabilo? Tak hovoríte, že neviete, čo to bolo. Nebola to náhodou baterka? Baterka to nebola. Ani bola svietila, ale toto ani nesvietilo, ani nevýtalo, ale ani sa to len nepohlo. Už to začína kápa. Vy ste vlastne z celý život ešte niečo stihnul. No. Ako to vlastne prebiehalo, popíšte nám to. No, sedím si vám tak párku na lavičke. A tu moja malá žopinka začala byť nervózna, dávala mi najavo, že by sa jej chcelo cíkať. Nebudem ju trápiť. Išla som ju dať, tak za strom ona to tak rada tam robila. Tá ja som si tam brínu pôkla. Tu sa zjavil chlapisko. V rukách čosi k malé žmolev. Očách mám smrť. Cerem každý druhý zub. A rúčer sa rovnú na mňa. A vy čo ste vás môžu? Pán žandár, postavte sa, ja vám to ukážem. Ja! Boha jedna vlásiva! Čo ste sa vlásili, alebo čo? Tak to dávali v telke, že ako sa má človek brániť, no? On ostal takto predklonený, ja laknutá, ešte mi aj kríž osteklo. A kúkám z bránice, tá som radšej utiekla. Ja!
Krikula. Je to na hlavě, jaké je ublížení na zdraví. Nehýbte se. Zatknutí. A teraz mi jedno, či smrdím od zadku alebo od spodku. Já to sa nemechám. Já to nevinný. Páno Brýzel, trvá teda podání žaloby pre ublížení na zdraví. Pán major, samozřejmě, že trvám. A nenechám to len tak. Chcem, aby bola vec náležitě potrestaná. Aby sa člověk pokojí nemohol ani vymočiť. A potom vypadal jak taký Lazar, to je teda už naozaj silná káva. Počkajte, zadržte. Držím. Ale však vy celkom schopný vyzierať. Dajte pokoj. Ja tú žalobu stáhnem. Tak mu to dajte dole. Je gace, putá. Ja vás toto pekne vyliečím. Najlepšie, ako to len žena vie. A ani s tým močením nebudete mať problémy. Pozrite sa. Keď tá vaša zbraň nebude strieľať, možno, že sem tam zasvieci, alebo občas zapriká. No, to by nebolo také. Očujte. Stáhnite to aj vy. Však my to už voláko spolu utraseme. A aj ja to stihnem. Zapevím vás. Moja mama hovorila, keď dávajú, tak beru. A keď pijú, tak utekajú. Tak, ja neviem. Na čo som tu ja? Na čo? Aj si píšem, aj papier nemám, aj písať neviem. Ja som mohol byť už dávno doma. Pozrite, jak to zrichtovali. Pre mňa sa tu udobrujte, dokedy chcete. Ja odchávam. Čo je? Čo sa zasa stalo? Na čo máte čierne pásky? Pán major, umrel mi otec. To mi je ľúto. A na čo máte čierne pásky? No na čo? Však akurát tu mi volal brat, že aj jemu umrel otec. Čo poviete, pán major? To je strašná náhoda, nie? Ja už fakt neviem, kto je tu dneska a kedy. Ja neviem. Nej jedno ma teší, že Silvester tento rok pripadá na pátek. Preboha, aby pátek nebolo 13.